Kofeín a jeho vplyv na náš život. Medzi jeho pozitívne vlastnosti sa pripisuje zvýšená bdelosť a koncentrácia. Kofeín blokuje adenozín, látku, ktorá spôsobuje únavu, takže človek sa cíti sviežejší a pozornejší. Sleduj až do konca, lebo negatívne účinky ťa prekvapia. Ako druhú kľúčovú vlastnosť môžeme považovať zrýchlenie metabolizmu. Dočasne zvyšuje spaľovanie kalórií a mobilizuje tukové zásoby ako zdroj energie. Tretia, podpora pamäti a mozgových funkcií. Mierne dávky môžu zlepšiť reakčný čas, pamäť a učenie. Štvrtá, potenciálna ochrana proti chorobám. Dlhodobá konzumácia kávy sa spája s nižším rizikom Alzheimerovej choroby, Parkinsonovej choroby a cukrovky druhého typu. Ako takmer všetko na svete, tak aj káva má svoje negatívne účinky. Jednou z nich je nespavosť a narušenie spánku. Kofeín má polčas odbúrania 5 až 7 hodín, takže káva po obede vám môže narušiť kvalitu spánku. Ako druhá negatívna vlastnosť je úzkosť a nervozita. Vyššie dávky kofeínu môžu zvýšiť hladinu stresových hormónov, čo spôsobuje búšenie srdca a nepokoj. Tretie je závislosť a abstinenčné príznaky. Denní konzumenti pri vysadení pozorujú podráždenosť, bolesť hlavy a únavu. A nakoniec tu máme riziko pre srdce a tlak. U citlivejších osôb krátkodobo zvyšuje tlak a môže vyvolať arytmie. Do komentára mi napíš, koľko kávy piješ denne.